Súčasťou Jojky v meste je aj projekt Vďaka, o ktorom nám porozpráva Soňa. Ahoj Soňa, dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno, takže bude aj stena vďaky. Áno, bude stena vďaky na všetkých Jojkách v meste. Veľmi sa tešíme hlavne na toho 21. septembra, pretože to nám presne vychádza, nám to pasuje, pretože vtedy je Svetový deň vďačnosti. Naša stena vďaky, môžete si vypísať na stenu vďaky lístoček, tam si ho pripnete a za každý takýto lístoček, tie lístočky na záver zrátame, a na každý takýto lístoček potom dá typos 10 centov na bezplatné verejné korčulovanie. Počuli sme, že ich bolo aj 2000 tých lístočkov. Bude ich o mnoho viac. Ja sama som vypísala dnes asi 200. Áno, včera sme boli na hokeji, tam sme vyzberali veľmi veľké množstvo, o ktorej tiež bola reč. A taktiež sa tam bude dať registrovať tieto poďakovania cez stránku www.vďaka.sk. A na tejto stránke je presne registračný formulár, tam sa viete poďakovať či už cez Facebook, alebo zadať e-mail. Máme asi inštruktážne video, kde si môžeme povedať, že ako to funguje. Môžeme si to ukázať, vlastne poďakujeme, tam dáme text, môžeme tam dať video, môžeme tam dať fotografiu, poďakujeme sa komukoľvek, za čokoľvek, môžeme zadať e-mail, nemusíme. Ak sa chceme poďakovať, som tu, že dnes ráno vyšlo, e-mail nemáme. Ďakujeme. Je to dlhodobý projekt, netýka sa len týchto dní, o ktorých sme hovorili v rámci Jojky v meste, takže www.vďaka.sk, tam sú všetky dôležité informácie, lebo ďakovanie je naozaj potrebné a má to aj veľký cieľ. Soňa aj Roman, ďakujem. Ďakujem.